Osamelý vojak vkročil do mesta. Hej, Vandrák! Dávaj si pozor, na koho namieriš. Kde nie je vítaný. Toto je moje mesto! Začal si si. Aj to skončím. Nájdite si iné miesto. Ďaleko odtiaľto. Ethan Hawke ako vycvičený zabijak, s ktorým sa nemali zahrávať. Prosím. Tí muži mi vzali všetko. Ja im nechám ešte menej. Krvavá pomsta. V nedeľu o 20:25 na Pluske.